Namaste, priatelia ajurvedári. Pavol Hlôška vám vo svojej škole ajurvedy okrem iného prináša účinný a rýchly test, ako vyhodnotiť váš zdravotný stav pomocou Keď ju miluješ, nie je čo riešiť. Toto známe heslo si s dovolením upravíme na keď ju miluješ, začneš riešiť. Cože? Začneš riešiť za prvé, čo v kofole cítiš, ale aj čo ti medzi chuťami kofoly chýba. Zanalizuješ a vieš, na čom si. Skôr než sa do toho pustíme, zopakujme si, že ajurveda rozoznáva 6 chutí. Slanú, sladkú, kyslú, horkú neboli hořkou, trpkú neboli svíravou a ostrú. Tak to si poznamenáme. Týchto 6 chutí na 3 regulátory pôsobí buď dráždivo, vypíšme si ich sem hore, alebo upokojujúco, tie si dáme dole. Keď hovorím, že chuť dráždi, mám na mysli, že regulátor má tejto chuti prirodzene dostatok a je na ňu citlivý. A pozor, priatelia, chute nemajú opak a nemôžete ich neutralizovať inou chuťou. Tie nevhodné pre vašu konštitúciu by ste mali v strave obmedziť, no a v extrémnych prípadoch možno dočasne vylúčiť. Ajurvédske pravidlo hovorí, že vlastnosti sú to, čo máte, a potreby sú to, čo nemáte a potrebujete. Prax je taká, že pri dráždivých chutiach telo automaticky zapína obranný mechanizmus a na jazyku sa objaví pocit, je toho príliš. Žlčovnom by tak aj jemne pálivé jedlo mohlo pripadať výrazne ostré. Opačný príklad sú chute upokojujúce, po ktorých regulátory prirodzene bažia. A tak ľuďom s konštitúciou vietor by čokoľvek normálne mohlo pripadať málo slané, málo kyslé alebo málo sladké. Toto baženie však môže byť i známkou zvýšeného vetra. Rozdiel spoznáte tak, že vaše chute budete pozorovať dlhší časový úsek. To, čo sa nemení, je vaša prirodzenosť a zmena či premenlivosť v chutiach môže byť signál momentálnej nerovnováhy. Poďme teda na náš kofolový test. Navrhujem, aby sme si to zjednodušili a budeme pracovať len so sladkou, kyslou a horkou chuťou, tie sú totiž v kofole dominantné. Podľa tohoto grafu a toho, čo sme si o chutiach povedali, môžeme vyvodiť následovné. Ak v kofole cítim výrazne hořkú chuť, môžem mať zvýšený vietor. Ak vnímam výraznú kyslosť, môžem mať zvýšenú žlč, slis, prípadne oboje. A ak cítim výrazne sladkú chuť, môžem mať zvýšený slis. Nezabudnite, výrazná chuť na jazyku je obranný signál tela a podľa toho, o akú chuť sa jedná, viete rozpoznať, ktorému regulátoru sa aktuálne nedarí. Ak mi príde kofola málo horká, môžem mať zvýšenú žlč a slis. Ak mi príde málo kyslá, môže mať zvýšený vietor a ak mi príde málo sladká, môže mať zvýšenú žlč, vietor, prípadne oboje. Zhrnúť to môžeme takto. Ak ste konštitučný vietor, kofola sa vám môže zdať príliš horká, ak ste žlč, bude sa vám zdať príliš kyslá a ak ste slis, kofola bude pre vás príliš sladká. Kombinovanému typu vietor-žlč by kofola mohla pripadať málo sladká a naopak príliš kyslá a nahorklá. Typu žlč-slis by chýbala upokojujúca horká chuť a mohla by sa zdať kyslo-sladká, vodová, taká prázdna chuť. Pri kombinovanom type vietor-slis by sa do poludnia mohla zdať príliš sladká a od poludňa príliš horká. Na obed by mohla byť tak akurát, alebo by mohla byť nedostatočne sladká. Pri kombinovanom type sám by sa mohla zdať tak akurát. Pripomínam, že čo sa pri opakovaných kofolových testoch nemení, je vaša prirodzenosť, a to, čo sa mení, je váš aktuálny stav. Namaste, priatelia.